Odchod zo školy na prázdniny akoby sprevádzala istá strata zodpovednosti. Zabudnuté veci potom musia pozbierať učiteľky. Mnohé si síce nájdu majiteľa, no často len vďaka rodičom. Hoci školáci prázdninujú už viac než týždeň, v školách na nich istým spôsobom myslia stále. Skrinky sú už prázdne, všetko vybraté. A to, čo si zabudli, sme to uložili do krabic. V tejto svidníckej spojenej škole ako prvé skontrolovali skrinky a nie len kvôli zabudnutým prezúvkam. Aby tam niečo nepretekalo alebo nehnilo a tak. Aby toto nič sa nepokazilo, nesmrdelo a podobne, tak to musíme odstrániť. A keď upratujeme skrinky, tak nájdete tam aj zvyšky jedál, keksíky, vody. Tie už aj v tejto škole dávno vyhodili, no čo nekončí v odpade, sú rôzne kusy oblečenia. Vidíte, že sú tu nejaké oteplovačky, šál, topánky, mikiny. My to nevyhadzujeme, má to hodnotu a rodičia si to zvyknú cez leto prísť potom. Alebo zistili, že im chýbajú doma nejaké prezúvky, alebo šlapky, alebo botázky, halovky a podobne. Bundy, šaťasy. A štece, čo nechcete. Celkovo sa vraj disciplína žiakov o čosi zlepšila. V školách po nich toho v porovnaní s predošlými rokmi ostáva menej. A ešte sa nestalo, aby si v nej niekto zo školákov zabudol mobil či tablet. Svoje o tom vie Zuzana. Má 3 deti, ale na počítanie stratených vecí jej stačia prsty jednej ruky. Keď som vybalovala telesnú, tak sa zistilo, že jedna dcera donesla len jednu tenisku. Toto je našťastie len jediná strata. Ani deti sa nestratili, ani veci. V tejto bratislavskej škole ale ostali stovky vecí. Medzi nimi vetrovky, mikiny, botázky či dokonca beračník. Bolo zaujímavé to, že tam nájdeme zimné čižmy. Ja nechápem, ako to dieťa odišlo, keďže sa v škole prezulo. Určite nebolo celý deň v čižmách. Takže to sú také veci, ktorým nerozumiem, že ako je to možné, že im to nechýba. Koncom školského roka vystavujú nálezy vo vestibule. Rodičom dokonca posielajú aj ich fotky. Vôbec to nefunguje. Poviem, 90% tých vecí tu zostáva a potom to odovzdávame do charity. Tieto veci, ktoré tu sú, tu necháme do posledného augustového týždňa. Pavel Sivák a Dominika Pacigová, televízia.